Centrální depozitář cenných papírů nedávno spustil evidenci DLT. Crowdinvestingová platforma Crowdberry se stala prvním nodem v rámci této evidence a já jsem si pozval oba dva pány, aby jsme si řekli, co si od toho, která strana slibuje. Vítám Daniela Gašpara, generálního ředitele crowdinvestingové platformy Crowdberry. Dobrý den, Danieli. Dobrý den, dobré ráno. A současně i Ondřeje Dusílka, generálního ředitele Centrálního depozitáře cenných papírů. Ahoj, Ondro. Ahoj, dobrý den. Pojďme si nejdříve říct, co to je crowdfunding, co to je crowdinvesting, protože vy jste crowdinvestingová platforma a jaké jsou rozdíly v těchto dvou termínech. A možno tak na úvod je povedať, že keď si zoberiete to obdobie Prvej republiky, tak takisto ľudia v podstate nejakým spôsobom zbierali peniaze pre lokálne podniky alebo dokonca nehnuteľnosti a ono to je len taká modernejšia forma. Národní divadlo. Napríklad, to je veľmi dobrý príklad, hej, Národné divadlo v Prahe, ale ten crowdfunding vznikol v podstate ako nástroj na financovanie veľmi mladých, začínajúcich firiem predtým, než mali produkt. A nejednalo sa o to, že by dostali tí investori podiel, ale skôr dostali niečo ako skorší prístup k tomu produktu, ktorý mal prísť na trh za oveľa výhodnejších podmienok. To je ten ako úplne že zrod toho moderného digitálneho crowdfundingu. Kickstarter je dobrý príklad. Ten crowdinvesting naproti tomu je v podstate posun spôsobom naspäť do tej Prvej republiky. To Národné divadlo, alebo v podstate niečo, čo vlastne robí aj burza svojím spôsobom, keď robí primárny úpis, upisuje akcie, kde tí investori získavajú podiel na spoločnosti, respektíve akcie, alebo môžu požičať firmám, či už formou priameho tzv. Privátneho dlhu, alebo dlhopisov. Takže je to vyslovene normálne klasický investičný proces, ktorý ale v porovnaní s burzou má svoje špecifika a je mierený na práve privátne spoločnosti. Jaká je typická investice, nebo do čeho se typicky prostřednictvím crowdinvestingu investuje? Jsou to nemovitosti? Zmínili sme Národní divadlo. Takto, že keď si zoberiete tú históriu práve z toho Kickstarteru a toho crowdfundingu, tak to na začiatku boli práve tie začínajúce firmy. Hej, tie také, že veľmi rané fázy startupov. A dobrý príklad je Revolut, ktorý si svoje veľmi ranné kolo práve zbieral na platforme Crowdcube v Spojenom kráľovstve. Treba však povedať, že bežný investor nie je schopný vytvoriť si tak široké portfólio a tak diverzifikovať, aby v podstate mu ten taký zvaný, že seed alebo venture capital prístup vychádzal. Preto prirodzene aj tie platformy zistili, že tie asety, ktoré existujú, majú stabilitu, majú jasný cash flow alebo sa dajú chytiť, hej, tá takzvaná pomyselná cihla, sú oveľa vhodnejší nástroj. Dneska, keď si pozriete ten crowdinvestingový segment v Európe, ktorý je už v miliardách eur, tak myslím, že 80% plus sú práve nehnuteľnosti a práve požičiavanie na nehnuteľnostné projekty, často so zabezpečením. V niektorých krajinách dokonca crowdinvesting, spomeniem platformu Möglich v Holandsku, substitujú dokonca aj banky a hypotéky. V takých extrémnych prípadoch, špeciálne na retailové nehnuteľnosti. Tu v našom regióne si myslím, že v Čechách bol jeden z prvých Fundlift, si dobre pamätám, tiež sa tam hlavne jedlalo dlhové nástroje, tak my takisto, hej, v podstate Crowdberry vzniklo v 2015, čiže už vyše 10 rokov funguje a existuje, tak to boli tiež také začínajúcejšie firmy, pričom dneska je to fakt nehnuteľnosti a malé stredné podniky. To je to, prečo tu aj dneska sedíme, tomu sa aj my veľmi aktívne venujeme. Jasně, Ondro, máš ty nějakou osobní zkušenost s crowdinvestingem nebo s crowdfundingem? Mám, já jsem tomu podlehl někdy právě před těmi 10 lety 2015-2016. Mě to zajímalo, protože to ho vzniklo hodně v tomto období. Primárně v Británii. A já jsem na to kdysi psal nějaký takový projekt kratší. A právě jsem Crowdcube a Seeders a ještě jeden byl v Cambridge, ta platforma, a já jsem tenkrát během 2 let snad investoval asi do 30 projektů. Jo, samozřejmě byly to stovky liber, ale vlastně mám teďka tu zpětnou vazbu za těch 10 let a musím říct, že vlastně z těch, řekněme, 30, 15 zkrachovalo, 5 mělo fakt jako už exit, jako násobky,
i 10násobky, takže vlastně zaplatili ten zbytek a 10 ještě nějak funguje. V jakém stavu těžko říct, ale ještě jako ty firmy stále fungují, ale exit tam ještě nenastal. No. To je takové hodně podobné, jako co se týče nějaké životnosti těch firm venture kapitálu, dá se říct. Takže to asi tak nějak bude. Teda pokud se bavíme o těch akciových, skutečně, ne o těch nemovitostních, tam by to mělo asi fungovat trošku jinak. To je pravda. A ináč aj to portfólio by ti na konci dňa vyšlo, keby si stihol ten Revolut. Ano, to možná o tom budeme mluvit na konci, ty investiční chyby. Nebo... Okay. Dobře, pane Gašpare, kdo stojí za Crowdberry? Kdo je akcionářem? Je to akciová společnost, předpokládám. Ano, akciová společnost. A kdo za ním stojí? Crowdberry je v podstate také dieťatko spolupráce bývalého partnera PwC a privátneho bankovníctva Tatra banky. My sme, to veľa ľudí nevie, Crowdberry nezakladali. A práve naopak, my sme ho v tej fáze v roku 2016-17 odkúpili od tých pôvodných zakladateľov. Takže tí vlastne z firmy odišli, takisto aj ich investori, ktorí dali prvý kapitál a v podstate sme vstúpili traja partneri, ktorí teraz aktívne aj Crowdberry pôsobíme, čo som ja, Peter Bečár a Michal Nešpor. Máme to aj rozdelené nehnuteľnosti, začínajúce rýchlo rastúce firmy a malé stredné podniky a dlhé financovanie. No a potom máme jedného angel investora, ktorý nám pomohol vybudovať popri Crowdberry investičný fond, ktorý práve investuje do tých ranných veľmi rizikových fáz. My tomu hovoríme, že to je škôlka. Tí, ktorí sa dostanú do školy, môžu potom ísť na platformu. No a máme ešte takú uzavretú skupinu desiatok investorov, ktorí sme si vybrali z Čech a zo Slovenska, ktorí nám dali kapitál práve keď prišla európska regulácia na transformáciu Crowdberry ako regulovanou licencovanou entitu. Co byla ta vaše největší zkušenost, kterou jste udělali? Jste do té firmy vstupovali vlastně už existující rozjeté, kupovali jste ji jako investoři. Co byl ten největší learning, kterým jste si za tu dobu prošli? Byla to ta regulace? Tak keď mám byť úprimný, tých learningov tam bolo nespočetne veľa. Hej. Ja som predtým pôsobil v investičnom bankovníctve aj v západnej Európe a treba povedať, že asi môj taký najsilnejší learning na začiatku, aký ťažký to je biznis. Je to vyslovene pionierčina. Hej. Jednak vzdelávania tých investorov, pretože paradoxne všetci by mali chcieť return, ktorý je dvojciferný a pritom zaistenie o tom by sme mohli vyprávět. Nemecké dlhopisy. Hej. Ale poviem vám, že práve to, že ako pristupovali aj tí zakladatelia k tomu, že mať očakávania od toho trhu, že bude násobné peniaze investovať do startupov, bez toho, aby boli pripravení aj stratiť kapitál, tak to som bol ja veľmi osobne prekvapený, že ak na toto vôbec prišli. A my sme to automaticky ako československá firma, lebo nie, že sme sa narodili v Československu všetci ešte, ale takisto aj máme aj českých a slovenských akcionárov, tak sme ju transformovali na tie malé stredné podniky a nehnuteľnosti s tým, že tam ten ďalší learning bol, ako často sa tie firmy boja verejne dať najavo, že chcú kapitál, aby boli väčšie, aby rástli a že to je v západnej Európe hrdosť. Tu v tejto strednej Európe je to stále ešte taká rezervácia, že čo ak si budú myslieť, že nemám peniaze a čo ak niekto zneužije tie informácie, čo skutočne je podľa mňa bezpremetné. No a regulácia, to vám aj nebudem hovoriť, hej, že to bol rok aj pol proces, veľa energie a učenia aj toho regulátora, aj nás to stalo, takže tých learningov je naozaj veľmi veľa. Jaká je ta správná metrika, kterou bychom měli používat, když se díváme na nějakou crowdinvestingovou platformu, jako v případě burzy, že jo, jsou to ukazatele jako růst indexu a objemy obchodů a podobné věci. Jak je to crowdinvestingu? Podle čeho bychom si měli říct, jako Crowdberry se dobře daří? Kolik máte zainvestovaného kapitálu, kolik projektů jste zainvestovali, nebo na co se dívat? Pozrite, tak keď to nadnesieme ešte jeden stupeň vyššie, bez tých KPIs, tak finančná industria je o dôvere. To znamená, že keď si vyberiate jednak investičný fond, alebo banku, alebo investičnú platformu, alebo firmy na burze, pozerajte sa na tých ľudí, čo za tým stoja. A teraz nemyslím na tej strane platformy, samozrejme to, ale samozrejme aj tí, ktorí hľadajú kapitál cez tieto platformy. Pretože na konci dňa ten crowdinvesting je nejaký taký predskokan tej burzy. Hej. Je v podstate viacej, nazvime to, monitorovaný, preverovaný v tých správnych platformách. Veľa tých platform, ktoré vznikali práve pre tú reguláciu, boli viac menej distribučné. Hej, že nerobili si tam tie previerky a due diligence, neboli tam investičné komisie. To sa dneska už zmenilo, si myslím, do veľkej miery. Takže
prvom rade sa treba pozerať na tých ľudí, hlavne tí, ktorí vám rozprávajú svoje vízie a chcú od vás peniaze, tak aby vám ich zhodnotili, lebo bez ich úspechu tie peniaze sa nevedia zhodnotiť. No a čo sa týka nás, tak my sme v podstate cez platformu Crowdberry našli kapitál pre 52 spoločností, či už to je teda equity. My robíme hlavne to do equity financovanie od našeho vzniku a je to vďaka veľmi špecifickým SPVčkám, ktoré na Slovensku existujú vďaka francúzskému obchodnému právu, lebo odtiaľ je to odkopírované. Ale takisto aj dlhových príležitostí. Celkovo je to vyše 110 miliónov eur kapitálu, čiže nejakých 2,75 miliardy českých korún. A v podstate máme za sebou už aj viaceré, repaymenty a exity a tak, jak už to Ondra spomínal, hej, hlavne pri tých ranných firmách to oveľa dlhšie trvá. To bol tiež ďalší learning. Ja sa budem k tým learningom vrácať, lebo naozaj ich zoznam. Že škálovanie firiem v Strednej Európe je podstatne pomalšie ako v tej západnej, bohužiaľ. Ale v neposlednom rade, ako my sme radi, že ako československá firma sa nám podarilo aj československy spojiť ten privátny kapitálový trh a máme dneska veľa českých investorov, ktorí investujú do slovenských firiem, Jim Beam, alebo slovenských firiem, ktorí investujú do českých firiem alebo nehnuteľností, Foodshop alebo Lockport, ktorý máme teraz aj na platforme. Čiže presne tento cross-border flow je to, na čo sme veľmi hrdí. Jaký je vlastně jako průměrný tiket nebo průměrná částka, kterou investor na Crowdberry investuje, protože Ondra říkal, že v jeho případě v těch začátcích crowdfundingu to byly stovky liber, a tak jak je to nyní a případně jak se tahle ta suma vyvíjí. Jasné, no tu vás asi trochu prekvapím, lebo paradoxne ako fungujú väčšina tých crowdinvestičných platform, my aj vďaka našeho DNA, ktorá bola vždycky spojená so spoluprácou s bankami, tak náš priemerný tiket začínal niekde na úrovni 30 000 eur, čo je takmer 800 000 českých korún, že to je skutočne až nebývala neštandardné. My sme od začiatku fungovali skôr ako taká nejaká klubová platforma, kde sme mali veľa jednotlivých investorov, čo nám ale zase dalo tú našu DNA, kde tí investori sú veľmi nároční a my sme od začiatku sa tu snažili priniesť vzdelávanie typu všetky firmy treba preveriť, spraviť due diligence, právne, finančné, daňové, až potom sa do takýchto privátnych firiem dá existovať. Takže ten tiket veľmi vysoký a my v podstate až vďaka tej regulácii, lebo my sme mali taký veľmi špecifický režim, keďže ani Česká republika, ani Slovenská republika nemali tento spôsob investovania regulovaný, ktorý by bol nasmerovaný na crowd investing. V Čechách v podstate fungovali nejaké platobné inštitúcie, cez to sa to riešilo. Na Slovensku by sme robili niečo ako privátny placement na 149 investorov. No a tá európska regulácia to vlastne umožnila rozšíriť a nám postupne ten tiket klesá. Hej, dneska máme niekde ho na úrovni 14 000 eur. Ale což je pořád teda poměrně vysoká suma. Hej. Tam ukazuje, že to validujú veľkí investori často, ale do veľkej miery my sme znížili ten vstupný tiket na 1000 eur, čo je nejakých 24-25 českých korún pri kredite, alebo pri bondoch, pri dlhopisoch a na nejakých 2000 eur, respektíve 45-50 000 českých korún pri equity. Tak, aby sme to otvorili tej širšej strednej vrstve, to bol vždycky náš cieľ. Jasně. Vy jste to už zmínil, jak vlastně probíhá nějaký scoring těch firm, které se na tu platformu dostávají, protože tady na jedné straně ti investoři, jste zmiňoval, očekávají nějakou kvalitu logicky a jak teda to funguje. Mám firmu, uvažuji o nějakém externím kapitálu, tahle ta varianta se mi líbí, protože se mi zdá, že to je spojené s nějakou publicitou a má to prostě i nějaké nefinanční benefity. Z mého pohledu chci za vámi jít, tak co se mě budete ptát, co po mně budete chtít? Všetko. Aj veľkosť vašich ponožiek. Ale ako aby sme sa vrátili k tomu, že nie je to iný proces, ako zažívajú firmy, ktoré prídu za investičnými fondami. Či už sú tie, nazvime to venture alebo rastové fondy, alebo private equity fondy, alebo za bankami v prípade financovania. Keď sa pozeráme na tie podiely, na to ekvitné financovanie, tak tam od všetkých historických účtovných závierok po hlavne biznis plán a jeho plauzibilitu, jednotkovú ekonomiku, marže, udržateľnosť, hej, a v podstate aj pozíciu na trhu. Skúmame aj právne pozadie, daňové pozadie a hlavne pozadie tých zakladateľov. Či reálne na to majú, aby doručili ten biznis plán. Pomáhame si tam aj práve cez tú širokú investorskú bázu, lebo v každom segmente nájdete nejakého podnikateľa, respektíve niekoho, kto v tej industrii pôsobí. No a pri tom kredite, tam sa musím pochváliť, že robíme ako dosť sofistikovaný scoring. Náš taký
vnútorný pionierský cieľ je priniesť skutočne kvalitné korporátne dlhopisy na ten trh. Je tu veľmi veľa emitentov, ktorých myslím, že netreba do detailu rozoberať, akým spôsobom distribujú a čo distribujú. My máme scoringový model postavený na 146 tisícoch sledovaní data pointov za posledné 3-4 roky, kde v podstate sme identifikovali viacero parametrov, ktoré nám vytvárajú niečo ako probability of default. To znamená, aké je riziko, že najbližších 12 mesiacov táto firma nebude schopná splácať svoje záväzky. A na základe toho vlastne pri tom kredite im určujeme skóre od A až do FX. Hej. FX je vyslovene mezanín, tam sa to veľmi ťažko dá povedať, že to je, že aká je kvalita, je to skôr kvázi equity. No a nad tento relatívne, nazvime to, kvantitatívny model, postavený na strojovom učení, fakt, že krásna vec, máme jedného kvanta u nás, ktorý sa totálne tým vyžíva, tak sme ešte urobili nadstavbu, ktorá je kvalitatívna, ktorá v podstate upravuje ten scoring jednak o kvalitu trhu, pozíciu na trhu, maržovosť, defendabilitu toho produktu alebo marží a takisto aj veľkosť trhu, illikvidita a všetky tieto parametre, ktoré musia vstupovať do toho kreditného spreadu takzvaného. A budeme toto aj široko publikovať, budeme sa o tom rozprávať aj na CFF fórum, aby ľudia videli, že ako sa dá naceniť ten dlhopis férovo. Preto aj na našej platforme nájdete ako relatívne vyššie yieldy, pretože takéto riziko v tých firmách je. A dá se říct, my jsme tady měli nedávno na rozhovoru Jana Staňka z venture kapitálového fondu, z Purple Ventures, a říkal, že mají stovky nějakých jako asi ne úplně schůzek, ale jako to, co se jim dostává na stůl k posouzení, jako tak to jsou stovky případů investičních za rok. Jak je to u vás? A jaký případně je rate těch, které odmítnete a které se na tu platformu k tomu investorovi potom dostanou? No, nechcem, aby to znelo veľmi šokujúco, ale poviem vám, že naša databáza, či už to bol Pipedrive alebo teraz Zoho, na ktorom pracujeme, tam sme v podstate pozbierali za tie roky vyše 1500-1600 firiem, čo sme videli. Reálne na platformu sa dostalo 70 a odfinancovalo sa 52. Že to vidíte, ten lievik je obrovský. Obrovský lievik. A to aj z toho dôvodu, že máme jednak inštitucionálne postavenú investičnú komisiu, že to, čo na platforme vidíte, tak to musí prejsť nejakým procesom. A je to spojené aj s našim business modelom, ktorý je trošku iný ako v klasických investičných platformách, kde v podstate my hlavnú našu odmenu dostávame zo zisku investora. Či už to je v tom kredite ako nejaká časť toho úrokového príjmu, ktorý ten investor má, a v equity je to pri exite. Takže je našou psou povinnosťou a záujmom, aj záujmom našich akcionárov, a nás ako majoritných akcionárov, aby tie firmy mali hlavu a petu a zmysel a boli kvalitné. Takže tak. Ondro, my sedíme v budově burzy a centrálního depozitáře. Jak se na tento způsob financování nebo investování, ještě lépe řečeno, díváš? Máme to vnímat jako konkurenci, nebo je to něco, co je komplementární k tomu, co děláme? Určitě to není konkurence, nevnímám to jako konkurenci. Vlastně, jestli si vzpomínáš, tak před lety dokonce jsme i uvažovali, diskutovali jsme na burze, jestli právě, když vzniklo vlastně to nové evropské nařízení na ten crowdfunding, tak equity crowdfunding, tak jsme dokonce řešili, jestli náhodou bychom neměli tou cestou založit nějakou dceřinku a dělat taky tuhletu platformu. Pak jsme si řekli, že vlastně tohle to už není asi náš biznes, to už bychom měli nechat skutečně na jiné platformy. My bychom měli spíš řešit ten trh start a řekněme umožnit těm SMIčkům potom jít na tu burzu. Ale tohle to, že nakonec necháme tomu trhu, aby to řešil, udělali jsme asi správně, že jsme se do toho nepouštěli tenkrát. Takže jsme to vnímali, jak už tady bylo zmíněno, ta školka, tak pro nás je to v podstatě, nebo pro tu burzu by to měla být nějaká školka částečná, která potom by měla směřovat, nebo částečně ten equity crowd investing by měl směřovat k nějakému exitu a ideální samozřejmě exit pro ty investory je ta burza. Jo, takže tomu cíleně by to mělo směřovat. Konečně ta jména, která tady padala, jeden z nich je Foodshop, další známé jméno Jim Beam, tak Jim Beam se netají tím, že má ambici vstoupit na kapitálový trh, který byť tam padá jiné jméno než Praha, ale uvidíme, to třeba se to nějak změní. Už je ten zmíněný Revolut, jo, samozřejmě, ale to už jsme zase u jiných valuací. A jiné burzy. Dobře, jak do toho všeho zapadá DLT?
DLT, já si myslím, že to zapadá naprosto skvěle, jo, že vlastně ten snaha toho DLT právě byl ten projekt zjednodušit. Především pro ty nelikvidní cenné papíry, to zaknihování nebo tokenizaci těch akcí nebo těch dluhopisů a vlastně i umožnit těmhle platformám stát se účastníkem té evidence, což standardní centrální depozitář neumožňuje. Jo, regulatorně. Ty centrální depozitáře, jak vznikaly, především v západní Evropě, jak byly fakt postavené primárně na cenné papíry, které jsou obchodované na regulovaných trzích, na burzách. Jo. Proto i ta regulace, i ty požadavky na všechno, co to má mít, jaké převody, půjčování, jo, prostě triparty repo a tyhle ty všechny věci, a i ta regulace taková je postavena ty likvidní. Skutečně i některé centrální depozitáře mají jenom skutečně kotované cenné papíry. Jo, vedou, jo. Ale my tady v České republice díky mnoha dalším souvislostem tak 95-97% těch cenných papírů nejsou kotované na burze. Jasně. Jo, to znamená, že kuponová privatizace nebo potom samozřejmě i třeba povinnost zaknihovat, když se firma účastní veřejných zakázek. Nebo například, což doufám, že k tomu taky dospějeme, jak u nás, jako na Slovensku, už byly zrušené listinné dluhopisy. Jo, musí být dematerializované. Určitě dobrý tah. Tak i tohleto všechno vlastně se nastřádalo k tomu, pojďme to využít, tu nové evropské nařízení od DLT pilotu a nabídnout tomu trhu i tuhletu alternativu. A v téhleté alternativě, v tom DLT, tedy jaké typy cenných papírů se dají vést? Jsou to akcie? My bychom měli mít všechno. Jo, rádi bychom vedli všechno, bohužel teďka to nařízení, jak je řekněme v tom startu zjednodušené, tak umožňuje jenom akcie, dluhopisy, UCITS fondy, ale UCITS fondy to je zase trošičku jiný příklad, kde ty podílové fondy skutečně asi proto nejsou úplně ideální, tam ty investičky si to vedou většinou sami trošku jinak, mají na to ten aparát, protože je to přece jenom jako hodně regulovaný biznis, ale ty alternativní investiční fondy, SICAVy a podobné další certifikáty, tam si myslím, že tam je skutečně zatím chyba, že to neumožňuje DLT pilot, ale v rámci teďka Market Integration a Supervision Package od Evropské komise ten návrh rozšířit ten DLT pilot je na všechny cenné papíry. Podle MiFIDu. Co vám by pomohlo? Co byste uvítali, kdyby se tam objevilo? Tak ja musím povedať, že len doplním Ondreja. Povedal to vlastne všetko aj za nás, pretože bola tu aj u vás v depozitári Pražskej burze, aj u nás na Slovensku komisárka Maria Albuquerque, ktorá práve o tom hovorila, že to je nástroj na tú úniu úspora investícií. A je to nástroj na to, aby sa mobilizoval ten privátny kapitál do privátnych firiem. Treba si uvedomiť, že v európskej ekonomike máte 98-99% sú privátne spoločnosti a pokiaľ vy nemáte tie dematerializované akcie, dlhopisy, tak rejzovať pre nich kapitál na to, aby mohli zvýšovať produktivitu, rásť, aby mohli zlepšovať v podstate na konci dňa náš ekonomický blahobyt je veľmi, veľmi náročné a je to dané historicky kvôli bankám. Takže súhlasím s Ondrejom, že ten DLT, ktorý stratí čoskoro to príslove pilot a bude to už etablovaná dlhodobá regulácia, má ambíciu prepojiť celý ten európsky trh, tak aby do českej firmy mohol investovať Holanďan a nemusel pritom sadnúť do vlaku, nech to trošku hyperbolizujem, prísť do Českej republiky, odfotiť sa v banke, založiť si majetkový účet a potom odcestovať do Holandska. A rovnako, aby mohli aj Slováci jednoduchšie investovať do českých firiem, Česi do slovenských a rozpohyboval sa ten privátny kapitál, ktorého tu máme v Európe 11 triliónov eur ležiacich na účtoch a tie firmy ho žalostne potrebujú, lebo a to se dostáváme do geopolitiky, tak ta Amerika, Čína nespí. Hej. Přesně tak. A navíc ještě to napojení potom na budoucí třeba EU Inc., Evropskou EU společnost a řekněme Evropskou digitální peněženku. Což je to, co řeší 28. režim. 28. režim a Evropská digitální peněženka, kdy vlastně všichni občané z Evropské unie budou mít třeba přístup, jak máme dneska přes Bank ID tady v České republice. To znamená, že si otevřu účet v podstatě na jakékoliv platformě, AML, KYC, všechno splním, další navázané služby na to. Tak to skutečně to nejvíc pomůže tomu jednotnému evropskému trhu. Jasně. Pre nás ešte, ak môžem doplniť, je presne to, na to sme čakali, že roky. Rokúce. Veľa týchto regulácií, ktoré tu boli spomenuté, oni bohužiaľ boli zabrzené kvôli covidu. Tam sa riešili úplne iné problémy. Ale ako robiť či už investičné procesy, alebo aj uvádzanie firiem na burzu, lebo vlastne ten crowd investing by mal
tie firmy naučiť reportingu, vzťahu s investormi. Hej. Dostať ich do toho bodu, že burza nie je nepriateľ, ale možnosť ako získavať rastový kapitál štandardným spôsobom, tak tieto regulácie to uľahčia a ten kapitál snáď trošku viacej rozpohybujú, ako keď netreba byť asi overoptimista. Sme stále v Európe. Jasně. A co konkrétně, Danieli, vám to propojení s DLT přináší a respektive, co to znamená pro depozitář? Je to nějaká kohabitace samozřejmě, jste klient, ale... Ano, Crowdberry je klient, respektive klient. Já bych řekl partner, účastník. Je to účastník té DLT evidence, tak jako jsou banky účastníky centrálního depozitáře a velcí obchodníci papíry, tak tyhle ty platformy právě jim nabízíme to účastnictví v té DLT evidenci s tím, že oni skutečně fungují jako účastník. To znamená, že oni mají ty klienty, oni znají ty klienty, oni kontrolují ty klienty, oni těm klientům otvírají ty účty, dělají AML, KYC a tyhle ty věci. Ty účty skutečně jsou, je to distribuovaná evidence, to znamená, že mají to na svých serverech, ve svých cloudech ty účty otevřené. Jo, takže tam jsme dokonce dál než ve standardní centrální evidenci a pro nás je to partner a ten, který pak přivádí ty emise do té DLT evidence. No pre nás je to game changer. Aj ako to by sme mohli ešte separátny technokratický podcast o tomto ideálne v angličtine, lebo to všetkých v Európe zaujíma. Možno zjednoduchšie. Predstavte si, že sme vlastne prvá platforma, ktorá slovenskú akciovú spoločnosť, ktorá má štandardné akcie s ISINom, zaregistrovali v zahraničnom depozitári cenných papierov. To predtým nebolo technicky možné. Hej. My slovenskej akciové spoločnosti, naše SPVčky registrujeme práve ako node v českom depozitári cenných papierov, pretože pracujeme aj pri tých dlhopisoch, aj pri tých akciách výlučne so zaknihovanými, isinizovanými cennými papiermi, ktoré sú štandardom na tradičnom kapitálovom trhu. A pre nás to znamená jednoducho nový svet. Ja budem sa teraz rozplývať, ale si predstavte, že ja osobne som musel do depozitáru ísť podpísať pred zamestnankyňou, že zakladáme a upisujeme nejaké akcie. Všetci naši investori, ktorí nebodaj ešte boli z Českej republiky, museli chodiť do checkpointu k notárovi, posielať papiere. Dokonca máme viacero investorov z Holandska, zo Švajčiarska, z Nemecka, ktorí museli fyzicky prísť alebo poslať apostilu. Nám prišiel z Kolína kuriér s nádherne voskom zaliatou listinou s pečiatkou. A my sme na to pozerali, že OK, to si asi dáme na stenu. A zrazu tu máte technológiu, ktorá je teda z 21. storočia. Ja si spomínal tie servery, máme servery vo Frankfurte, v úplne totálne štandardizovanej infraštruktúre. A všetko viete spraviť digitálne. Čech si úplne jednoducho môže otvoriť majetkový účet pre slovenskú spoločnosť. Práve vďaka Bank ID, overenie identity, my spravíme AML a peniaze sa v podstate prevádzajú nikdy nie cez naše účty, ale cez zúčtovacie účty Českej a Slovenskej sporiteľne. My sa nechytáme investorských peňazí, tie priamo idú potom tej spoločnosti. Je to seamless, digitálny, jednoduchý proces, ale práve s tými, nazvime to, vlastnosťami toho štandardného depozitára. Hej, tie akcie sú dediteľné, je tam transparencia, sú tam všetky tie práva voči praniu špinavých peňazí, je to transparentné voči regulátorovi, takže ja si myslím, že toto, a myslím, že to povedal Larry Flink, hej, tam sa ešte potom môžeme dostať do tej tokenizácie ako jeden level vyššie. A to je určite budúcnosť finančných trhov. O tom není podľa mňa žiadna diskusia. Je to nějaký benefit pro ty investory? Myslíte si, že to může na ten trh obecně, nejenom crowd investingu, ale i třeba na trh s cennými papíry klasický přivést více investorů? Jednoznačne. Ja si myslím, že práve cez tento crowd investing malé stredné firmy si tí investori vyskúšajú takýto typ investovania a majú ten akciový majetkový účet. Hej, není celý svet o ETF-kách. Hej, aj dneska môžeme o tom dlho debatovať, že čo vlastne tie ETF-ka sú, ale aj práve o tom, že mám nejaký vzťah nejakou spoločnosti, lebo o tom je burza. Často sa nás pýtajú ľudia, že čo myslíte tým priamými investíciami? Tak keď investujete na burze, je to veľmi priame. Máte akciu, ktorá je časť toho vlastného imania. Rovnako je to aj u nás, albeit cez tú SPVčku, pretože to jednoducho nie je realizovateľné pri SROčkách a týchto privátnych firmách. A ten investor sa jednak naučí investovať, naučí sa, že tá firma má mu dávať nejaké informácie. Ja si myslím, že veľa našich investorov nám dáva feedback, že pochopili, o čom to investovanie je. Hej, a to sa nechcem vrácať k Adamovi Smithovi, hej, pred 250 rokmi,
a ako vlastne ten výnos vzniká. Lebo výnos nie je preto, že dneska stojí niečo 100 a zajtra to stojí 110. Výnos je tam preto, lebo tá firma má vyššie marže, vytvorí väčší zisk a tým pádom vie distribuovať väčšiu pridanú hodnotu. A toto si myslím, že konzistentne robíme a tí investori na to reagujú a my musíme viacej spolupracovať s Českou burzou, lebo ja si myslím, že tých kandidátov, ktorí potom prirodzene na tú Českú burzu by mohlo ísť, je oveľa viac, než si myslíme. No, tak to je skvělá zpráva. To my budeme samozřejmě poskytovat maximální možnou součinnost. Pojďme se možná podívat trochu do budoucnosti. Jak si, Danieli, myslíte, že se bude měnit crowd investing? A možná i s ohledem právě třeba na DLT evidenci a jiné technologie, které jsou možná vy už je vidíte, my je možná ještě nevidíme, posluchači ještě nevidí, co bude ten svět měnit, jak se bude vyvíjet, řekněme, v nějakém horizontu 5-10 let? No, je to dobrá otázka, pretože keď si dneska pozriete tú ekonomickú realitu tých investičných platformiem a tú reguláciu, ktorú musia na sebe niesť, tak ten trh sa musí signifikantne konsolidovať. Ono dneska aj vidíte, vďaka tomu, ako bola tá prvotná regulácia napísaná, že máte veľké penzum platform, ktoré robia real estate. A tam to má svoje miesto, je to v podstate demokratizácia financií. My robíme takisto real estate, aj keď sa snažíme robiť práve tie inštitucionálne transakcie viacej, ako tie klasické byty, chalupy a domy. Pri tých firmách ja si myslím, že tá konvergencia s tou burzou bude čím ďalej tým väčšia. Pretože dneska len málo platform má tú kapacitu vyhľadávať a pracovať s tými spoločnosťami tak, aby boli kvalitne ready a pripravení na taký ten poloverejný úpis akcií. To nie je jednoduchá vec. Si zoberte pri uvedení firiem na burzu, to robia veľké banky, investičné banky. Hej, teraz ste tu mali myslím, že najväčšie IPO v Európe. Hej, to bolo obrovský masa poradcov, ktorí to pripravovali. Pri tých malých firmách je to podobne. Nie je to obrovská masa tých veľmi brandových poradcov, ale tiež na to treba veľa energie stráviť. Takže tá konvergencia tam bude. Ja si myslím, že veľa platform ukončí činnosť, bude tam nejaká konsolidácia a bude pomáhať práve to cezhraničné investovanie. Hej, kde toho kapitál bude viacej tiesť. Ondro? Samozřejmě ono těžko odhadovat tu budoucnost teďka v tom krátkém horizontu. Já si myslím, že určitě to pojede paralelně, bude se rozvíjet i to DLT. Jo, a samozřejmě já tady představuji i ten starý svět těch centrálních depozitářů. Ten svět se vyvíjel takhle dekády. Jo, jsou na to napojeny všechny velké banky, všichni obchodníci. Ono to předělat hnedka na DLT celý, to je nemožný. Jo. To stačí se jenom podívat, jak dlouho trvá změna swiftových zpráv z 15.022 20.022 ve světě. Jo. A pořád konec 15.022 není viditelný, ale úplně teda. A takže to bude trvat strašně dlouho, bude to paralelně, bude spíš nějaký hybridní model, kde se to začne propojovat, bude tam nějaká interoperabilita, nad tím taky už teďka vlastně jako přemýšlíme, a jak to vlastně právně nejlíp udělat a uvidíme. A prostě ten lepší systém nakonec vyhraje a uvidíme, který to přesně bude. Mě ještě napadá v souvislosti s tím crowd investingem, jestli nevidíte v budoucnu nějaký potenciál pro sekundární obchodování, protože vy jste vlastně jako primární platforma, sloužíte firmám a projektům vlastně získat kapitál, ale potom ti investoři jako drží do té doby, než ta věc nějakým způsobem zmaturuje. Ale co sekundární trh, nepřemýšleli jste někdy nad tím a je to vůbec legislativně možné? To je druhá věc. No, toto je jedna z takých... To už by se hodně přibližovalo k té burze teda. Tam už by se ta hranice opravdu velmi stírala. To je tá konvergencia. Máte pravdu, hej. Pokiaľ chce regulátor naplniť, a teraz skôr myslím ten európsky, a či už DG FISMA, komisia, alebo aj ESMA, alebo tí tiež vnímajú tú potrebu naplniť plnohodnotne to, prečo tá crowd investičná regulácia bola zavedená, tak musí pracovať práve na tom sekundárnom obchodovaní. Dneska to je oblasť regulácie, ktorá je veľmi podcenená. V podstate je to taký malý paragraf v tom level 1 texte. A my vidíme, že ten bulletin board, takzvaná elektronická výveska, pre tých investorov, ktorí ešte nie sú na to zvyknutí, ani nefunguje. Si predstavte, že musia medzi sebou vyjednávať ceny. Čiže tam jednoznačne, a myslím, že aj tie diskusie s komisiou prebiehajú, vznikne nejaká konvergencia k takzvanému MTF, čo je Multilateral Trading Facility, čo je vlastne nejaká privátna burza, to je infraštruktúra pre privátny trh. To keď si zoberiete, to súvisie, čo Ondrej hovoril s tými SICA fondami, alebo aj dokonca venture fondami, kde budete vedieť ľahšie prevádzať podiely aj v tých fondoch,
Takže toto si myslím, že je, a nie že myslím, to určite bude upgrade regulácie, rovnako je ten limit 5 miliónový, ktorý si myslím, že je nezmyselný, pretože tí investori musia mať nejakú možnosť práve ísť do inštitucionálnejších, kvalitnejších transakcií, ktoré prirodzene sú väčšie. Takže sekundárne obchodovanie a s tým súvisiace práve poskytovanie kapitálu pre malé a stredné podniky bude veľmi veľký fokus a my sa tam to budeme zameriavať, keďže sme si prešli cez sandbox Národnej banky Slovenska právě na tom sekundárnom obchodovaní. Dobře, já se každého z vás zeptám na stejnou otázku. Možná začnu Ondrou. Jaký je další krok, který centrální depozitář plánuje? DLT je teď aktuální projekt, který běží, rozbíhá se. A nějaký další krok chystáte? Samozřejmě chceme využít tu DLT evidenci k dalšímu rozvoji primárně. Jo, bavíme se o dalších jurisdikcích. Dneska vlastně umožňujeme Česko a Slovensko. Myslím si, že by to zasloužilo i další země střední Evropy. Je poptávka? Minimálně. Nějaká poptávka je. Možná i tady Dano řekne, po jakých státech by asi byla poptávka. Takže to je první krok. Bylo tady zmíněna ta sekundární obchodování. MTF platforma, to nařízení to umožňuje. I pro nás na to DLT evidenci mít MTF trh. Takže tohle to taky musíme prodiskutovat i s těma nodama, jestli udělat centrálně nebo nějak jinak to konstruovat, ale myslím, že tady ta cesta taky je. Určitě k tomu rozvoji. No teďka hlavně jsme připomínkovali i EU Inc., aby skutečně EU Inc. mohl být na DLT platformách registrovaný. Zatím ten první návrh nebyl úplně takový, ale věřím tomu, že to je nějaký jako nedomyšlený opomenutí toho návrhu, že určitě tam ty připomínky k tomu budou. No a pak samozřejmě i ta EU digitální peněženka. No. To taky samozřejmě pomůže k konsolidaci a vlastně k tomu přeshraničnímu nabízení těch služeb. Takže to je k té DLT evidenci. No a potom, co se týká dalších věcí, samozřejmě řešíme, interně diskutujeme, testujeme samozřejmě i další digital assets. Jo? Přicházíme trošku do MiCA světa samozřejmě, ale i tokenizace jiných aktiv, ne pod MiFIDem, ale jinak využití stablecoinů. I pro DLT evidenci, taky samozřejmě do budoucna se nabízí. Uvidíme, kdy bude implementovat digitální euro. Takže všechny tyhle ty věci samozřejmě s tím taky souvisí. No a myslím, že to, kde sa Európa dneska nachádza, tak obrovská transformácia sa blíži. Hej? A čo sa týka nás a DLT, my v tom vidíme už dneska jedinú technológiu, ktorú využívame. A myslím, že posledná investícia, ktorá bola mimo DLT, teraz dobieha na našej platforme. Takže všetky ekvitné investície českých aj slovenských firiem už dneska budeme alebo nehnuteľnosti registrovať v Českom depozitári na DLT. Rovnako pripravujeme konverziu prvého digitalizovaného, lebo to nie je digitálny, digitalizovaný dlhopis aj s ISINom. A takisto aj všetky dlhové inštrumenty, ako som spomínal, ten scoring pôjdu na DLT. Máme v pláne v druhej polovici tohto roka preklápať historické portfólio práve do Českej republiky, do Českého depozitára, tak aby v podstate aj to sekundárne obchodovanie mohlo oveľa jednoduchšie a lacnejšie fungovať. No a v neposlednom rade áno, máme ambíciu aj my sa pozrieť možno do nejaké ďalšej krajiny. Nabízí sa tu 1 triliónová ekonomika hneď za Tatrami. Treba povedať, že máme dopyty od českých investorov a slovenských, že či bude niekedy nejaká investícia v poľskej ekonomike alebo v Poľsku. Takže toto. No a v neposlednom rade my chceme robiť hodne osvetu, prečo to DLT, prečo ten Distributed Ledger Technology na Českom depozitári je súčasť štandardného privátneho kapitálového trhu, že to nie sú kryptomeny, že to nie sú nejaké nepochopiteľné záležitosti, je to len moderná technológia evidencie tradičných kvalitných cenných papierov. Takže to máme čo robiť na najbližšie roky. A všetko, čo si Andrej vymenoval, to bude akože urýchlovať celú tú transformáciu. No. Teď se zeptám vás obou, vlastně několik stejných otázek. Začnu tebou, Ondro. Do čeho by si investoval? A co je pro tebe třeba, já nevím, typ firmy, který by si rád viděl ve svém portfoliu, a který třeba chybí na pražské burze? Já rád investoval právě do těch nových českých technologických firm typu Rohlík, Muse a podobně, které vlastně dneska na té burze ještě nejsou. Věřím tomu, že v budoucnosti budou. Věřím, že minimálně přes duální listing také budou v Praze, abych mohl investovat i v českých korunách.
A samozřejmě bych rád také viděl i ty firmy, které právě z toho crowd investingu už vznikly. To znamená, že už mají své investory, prošli tou platformou, mají nějakou tu historii a teď potřebují ten kapitál narealizovat na další právě globální růst, ideálně na té burze. Danieli. No ja sa musím priznať, že keďže som ja ani len sa nezamýšľal nad Crowdcube v Revolute, tak pokiaľ to IPO príde a bude nacenené rozumne, alebo sa bude po tom IPO procese diať nejaká, nazvime to volatilita, dynamika, tak to je niečo, čo by som sa určite rád na to pozrel. Ale keď sa preniesiem do tohto regiónu, ako pozrite, ako máme, teda naši investori majú v portfóliu veľmi zaujímavú firmu Jim Beam, ktorá by bola skvelá, keby Dalibor a jeho poradcovia zvážili minimálne dual listing. Aby mohli v českých korunách lokálni investori možno aj seamlessly prejsť z toho spoluvlastnenia tieto už dneska cez 4 miliardové firmy do investovania na burze. No a poviem vám, že chýba mi tu taký ten etablovaný segment malých stredných podnikov, ak máte v Nemecku. Hej, to sú market capy niekde do 50-100 miliónov. Oni nemajú veľkú likviditu, ale platia pekné dividendy. Sú súčasťou nejakej lokálnej komunity. My máme v portfóliu, respektíve naši investori, akože je veľmi pekný domov dôchodcov Alzheimerické centrum v Bratislave, čo platí veľmi peknú dividendu. Rovnako v Ivančicích, čo sme robili. To sú veci, ktoré majú aj ten dopad na tú lokálnu ekonomiku. Platia dividendu. Je to stabilný biznis a toto by bolo aj pre mňa zaujímavé. Hej, mať často portfólia doma, aby sa ten kapitál stále nevyvážal do západnej Európy. A to by bolo ešte v poriadku, ale do US. Hej. Lidé mají rádi, když někdo dělá chyby a oni o těch chybách můžou slyšet. Tak jaké byly vaše investiční chyby? Investiční chyby už jsem to tady zmínil. Nestihl jsem ten Revolut před těmi 10 lety na tom Crowdcube. Fakt možná budeš mít druhou příležitost. No, bohužel to už bude trošku jiná valuace. Ale samozřejmě tam já jsem teďka si to nějak právě přepočítával. Fakt tam, kdybych investoval řekněme těch 500 liber, tak teď by to bylo asi 500 000 liber. Jo, je to fakt asi 1000 násobek. Teďka myslím, že když to půjde na tu burzu, tak to bude fakt 1000 násobek oproti tomu, co to bylo na crowdinvestingové platformě. Takže to byla první věc. Takové ty, ale tak no, jasně, ale takových věcí samozřejmě člověk zažije ještě asi víc, když mu na tohle to je možná fakt jako unikátní věc. No. A pak samozřejmě, i když jsme v tom roce 2015, 2016, tak samozřejmě z zvědavosti jsem si taky hrál s kryptem, Bitcoin, Ethereum a tam jsem vůbec nedohlídl tu valuaci, která mohla být. Jo. To znamená, nebo která pak následně byla. Já jsem prostě nakoupil Ethereum za $10 a prodal jsem za $40 a myslel jsem, jak jsem na tom krásně nevydělal a nenapadlo mě, že to bude $4000 třeba. Že jo. Takže samozřejmě to jsou prostě věci, které člověk ale nedohlídne. No. Hodně často fakt těch investičních chyb je to, že jsem zbytečně brzo prodal některé věci, které jsem prostě neměl trpělivost čekat. No, tam je to skoro konzistencie. Keď si povieš, že to je target price, tak to je ako psychohygiena. Podľa mňa to je OK. Ja vám môžem povedať, že som teda skutočne aj zrealizoval veľké straty. A mňa veľmi zabol Brexit, ale že veľmi. Hej, my sme mali s jedným môjim kolegom, ktorý je ako jeden z mála Slovákov, čo publikoval Journal of Finance. Veľmi sofistikovaný pán, čo robil dlhú kariéru v Norgate Investment Management, taký maličký investičný fond. A my sme v podstate stavili na digitalizáciu bankovníctva. Bola taká spoločnosť, ktorá sa volá Monetize. Investovali do toho hedge fondy americké a fakt, že zaujímavá spoločnosť Telefonika. A samozrejme boli trošku early in the game. A do toho nás ešte zabila aj tá britská libra, ktorá išla dole 25-30%, že celková strata nejakých 70% a už aj jak sa to povie, unrecoverable, že sa už nedá sa to zvrnúť spátky. Že toto bolo že veľká kombinovaná kumulatívna chyba. No a inak sú to v podstate také tie začiatočnícke ako chyby, hej, že realitný trust, hej, ktorý som investoval v Nemecku pred krízou, prišla kríza 2008, boli trošku predĺžení, tam tiež veľa peňazí odišlo do komína. A na tej druhej strane, ProSieben Cat som kúpil pri 2 eurách, pri 10 som predal a bolo 30. Hej. Čiže to vždycky takéto veci budú a sú. Hej, a to je podľa mňa fair. Treba však povedať, že tí investori, ktorí nie sú pripravení znášať straty, tak si nezaslúžia ani výnosy. A to je celková chyba nás Európanov, že sme extrémne konzervatívni, pričom keď človek má tú konzistenciu a na tej či už burze, alebo aj nazvime to v tom privátnom kapitále, ktorou konzistentne investuje,
tak si vie skutočne nielenže ochrániť pred infláciou ten majetok, ale aj zhodnotiť. Tam možná bych ještě doplnil z mojí zkušenosti, je, jak jsme se tam bylo, ten existenci toho sekundárního trhu u těch krajinných. To je možná pro některé investory výhoda. Jo? Třeba pro mě, právě jak se zmiňovala ty investice. Si nemusíš sedět na těch přesně rukou, tak, protože... jo? Když to v podstatě člověk jako nakoupí, zapomene a neřeší, tak je to někdy skutečně lepší, protože to nevidí každý na tom screenu v tom mobilu. Teď to můžu prodat, tak je to fakt někdy možná lepší. No. Dobře, tak možná tímhletím nám tady vykrystalizovali rady pro začínající investory na závěr. Pánové, já vám moc díky za rozhovor. Ať se daří jak Crowdberry, tak centrální depozitáři a DLT evidenci a těším se, že z té spolupráce jako vznikne ještě mnoho zajímavého. Také sa tešíme. Také sa tešíme, ďakujeme aj za ten krok, ktorý ste v Českom depozitári spravili. To je výborné. Ďakujeme. Díky moc.